Ahojte, vítam vás v spoločnosti Autoslovakia, moje meno je Dušan Kmeď, som majiteľom a dnes si povieme niečo o nás. Takže hneď na úvod by som vám chcel povedať niečo ohľadom mojej najobľúbenejšej veci a to je autokozmetika. Máme momentálne najväčší výber autokozmetiky v Levickom okrese, dovolím si tvrdiť, že aj v Nitrianskom kraji. Na sklade držíme cenovo dostupnú a výbornú kozmetiku od Valet Pro a Autoglym, taktiež Show Concepts, Chemical Guys a ostatné. U nás nájdete široký výber autokozmetiky od šampónov, rôznych prípravkov na kolesá, na karosériu, leštiacich pás, veci na interiér, na kožu a podobne. Okrem náhradných dielov a príslušenstva sa venujeme aj lešteniu a čisteniu vozidiel, taktiež renovácii laku, čistení interiérov, prípravu vozidel na predaj na výstavu, dezinfekciu klimatizácií a taktiež ponúkame aj mobilné služby. Pri našej práci používame výhradne špičkové produkty, lešiace systémy Rupes a Show Concept. Nezabúdame ani na motorkárov, máme pre nich pripravený sortiment od spoločnosti Motul, motorové oleje, filtre, Hiflo filtro, taktiež doplnky od spoločnosti Motul, príslušenstvo na čistenie reťazí, mazanie reťazí a podobne. Naša ponuka olejov a maziev pozostáva z produktového portfólia spoločnosti Shell, Castrol, Mobil, Total, Rove. Taktiež ponúkame originálne oleje Ford a BMW. Ponúkame voňavky od spoločnosti California Scents, sú priamo z Ameriky. Taktiež ponúkame parfémy do auta od Ironu. Pre tých, ktorí si nevedia vybrať z Kalifornii, pretože sú dosť silné a ťažké, tak máme pripravené od Ironu trošku príjemnejšie vône. Taktiež ponúkame vône pre domácnosť, do bytu, do kancelárií, predajní. V krátkosti sme si ukázali to najzaujímavejšie, čo u nás nájdete. Ponúkame však toho o mnoho viac. O čom sa najlepšie presvedčíte, keď nás navštívite osobne na Saratovskej 2 v Leviciach vedľa Kumaka.